Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Tu sa mi žiada verejnosti pripomenúť, že veľká časť vás politikou z progresívneho Slovenska. Ste celoživotní mimovládkari od ukončenia školy 100 nepracovali nikde inde, len vo vybraných politických mimovládkach. A teraz sedíte tu v slovenskom parlamente tiež samozrejme za politické mimovládne organizácie, ich strešnou organizáciou je politická strana Progresívne Slovensko, urobili ste si taký dážniček, aby to vyzeralo, že ste vlastne politici, ale vy ste, všetci iba politickí aktivisti, čo denodene dokazujete, moralizujete. Vykladáte verejnosti, ako sa mám správať a tiež ako máme mi na ministerstve kultúry a vo vláde robiť, lebo vy to predsa viete najlepšie, no viete, koľkokrát sa ja smejem, keď sa môžem. Až možno už keď mám byť taký osobný, keď sa pozriem niekedy, možno na vaše zlé účesy alebo zlé chôdze, alebo dačo, alebo na vaše zakoktanie. Keby som vás ja chcel zhadzovať, tak vás hadzuje množstvou a Joško aj ty si sa mohol učiť sa dobre, takže na záver áno, uch tak, pohode áno, pán poslanec, kľud, dobre kľud nechajte dohovoriť pána pod predsedu, ospravedoňujem sa, už sa vám ospravedonil, uletel som už nebudem sa tak vyjadrovať dobre. No a presne toto je tá vaša reakcia dobytky a nervózny nono. Pán poslanec, skúste v skutočnej uša ukloniť prosím, diskutovať nechajte pána pod predsedu dokončiť, svoje výslednou pani ministerka máš našu podporu. Nedaj si brať energiu týmito niektorými zlými ľuďmi sústreť na prácu uch, keď do teba kopu ideš dobrou cestou. Hovorí sa, keď ťa to boli ešte lepšou. A ste na snemovňa, takže prečítam stanovisko vlády Slovenskej republiky k odvolávaniu pani ministerky Martiny Šimkovičovej. Potom samozrejme budem reagovať na tie hodinový ešte uch doplňujúci návrh, ktorý ste teda roziahle prečítali návrh skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na vyslovenie nedôvery členke vlády Slovenskej republiky Martiny Šimkovičovej, Poverené riadení Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Považuje vláda Slovenskej republiky za neopodstatnený vo všetkých jeho častiach. Ministerka kultúry Martina Šinkovičová postupuje vo všetkých svojich krokoch v súlade s programovým vyhlásením vlády na obdobie rokov 2023 až 2027, konkrétne v oblasti kultúrna politika. Všetky prijaté opatrenia, legislatívne návrhy a vyhlásenia sú v súlade s touto časťou vyhlásenia či ministerka paní svoje povinnosti a záväzky voči kultúrnemu sektoru. Ministerka kultúry Martina Šinkovičová spieňa všetky kvalifikačné a odborné predpoklady na výkon svojej funkcie je dehoročná prak v oblasti médií. Akcentuje jej kompetenciu riadiť rezort kultúry. Čo vyvracia vedenia o neodbornosti? Ministerka pristupuje k vedeniu rezortu s cieľom plniť záväzky, ktoré vyplynuli z programového vyhlásenia vlády.